Mestská radnica prichádza v rámci úhradných hodín so zmenou a spúšťajú práve od 1. apríla. Nejde o žiaden fór, naopak cieľom je vyjsť v ústrety priamo občanom. Medzinárodný deň zábavy v práci či deň vtákov a fígľov má odnes na mestskom úrade trochu iný ráz. Popradská radnica totiž spustila zmenu úradných hodín hneď v 1. aprílový deň. Najzásadnejšie zmeny sú tie, že v stredu sú predložené úradné hodiny až do 17. hodiny, v piatok adekvátne skrátené do 14. hodiny. Dôležitá informácia je tá, že v pondelok až piatok je pokladňa a kancelária prvého kontaktu otvorená už od 7:00. Počas dňa vybavíme zhruba, čo sa týka nášho prvého kontaktu, okolo 100 ľudí. Čo sa týka mestského úradu, je to individuálne, lebo tí ľudia chodia niekde inde, buď riešia daňové priznania, čo sa týka daň z nehnuteľnosti alebo komunálny odpad. Vždy ich nasmerujeme správne, kde majú ísť. Staticky sme tu stále každý deň vlastne 3 pracovníčky. A k týmto zmenám pristúpilo mesto Poprad aj na základe požiadaviek občanov, ktorí sa veľmi často sťažovali na to, že nemôžu stíhať vybaviť svoje veci na mestskom úrade, pretože pracujú len do 16. hodiny. Práve z tohto dôvodu bola napríklad tá streda predložená až do 17:00. Mesto však uvažuje aj o ďalšej novinke vo vestibule radnice, ktorá by mala kontakt s občanmi oveľa viac efektívniť, a to aj z hľadiska prevencie či bezpečnosti. Máme tam prvý kontakt, práve chceme ten vstup na mestský úrad využiť na to, aby tam boli odborne zdatní ľudia, ktorí by vedeli usmerniť ľudí a ich požiadavky vyhovieť im, aby nemuseli aj starší ľudia sa pohybovať po budove a chodiť a hľadať možnosti a riešenia, bude tam človek, ktorý ich usmerní. Našťastie teroristu sme tu nemali, ale vidíte, čo sa deje, sledujeme aj tie podmienky, ktoré sú v Národnej rade a celkovo situácia v Európe a vo svete, takže chceme aj tým zabrániť možným nejakým rizikám. Včera sme mali bombu, bola ohlásená vo vlaku alebo na stanici, takže je to pestrý život, ktorý potrebujeme eliminovať aj také nepríjemné veci, aby sme chránili našich občanov a nevinných ľudí. Zmenu pozitívne vítajú aj pracovníčky prvého kontaktu, ktoré sú s občanmi v každodennom styku. Vítame túto možnosť, lebo veľa ľudí, hlavne v stredu, chodí s tým, že sú neskoro v práci a nestihnú do tej štvrtej, ako sme mali niekedy dávno, tie otváracie hodiny vybaviť u nás, napríklad osvedčovanie podpisov. Uvidíme, vyskúšame túto možnosť a verím, že vidíme občanov v strety. A či sa táto zmena úradných hodín osvedčí, nech posúdia už samotní obyvatelia mesta.